Dve najčastejšie otázky posledných dní. Má zmysel prísť na Madeiru v januári až marci? A Rarach, čo tu vlastne v tom čase robiť? No presne to, čo celý rok. Pretože kúpať sa dá celoročne. Kokos, vyzerám jak Marv zo Sám doma. Aktuálne má oceán cca 19 stupňov. Samozrejme, nie je to úplne na celodenné plávanie a vydyhovanie na pláži. Avšak, keď oprie slnko, to vieš si tam pokojne pohodlne ľahnúť, zobrať si knihu, čítať si ju a oddychovať. Je ale pravda, že ak chcete sa kúpať veľa a každý deň, odporúčam prísť možno v iný mesiac v roku. Povedzme júl, august, september. Ale pokiaľ chcete turistikovať s menším počtom turistov, povedzme vonku, a užiť si pláže s trošku menším počtom ľudí, tak tieto v úvodzovkách zimné mesiace môžu byť dobrým riešením pre vás. Atlantik, ak ma počuješ, milujem ťa celoročne. Madeira rozhodne je celoročná destinácia. Destinácia, ktorá má celý rok čo ponúknuť, destinácia, ktorej máš celý rok čo robiť. Je úplne jedno, ktorý mesiac v roku prídeš, avšak špeciálne počas zimy, respektíve počas mesiacov, povedzme november až marec, by som skutočne zvážil prísť minimálne na týždeň. Pretože prísť na 4 dní jednoducho môže znamenať zvýšenú šancu, respektíve zníženú šancu zažiť všetko, čo Madeira ponúka. Totiž počasie na Madeire je veľmi ťažko predpovedateľné, predpokladateľné, nevypočítateľné. To proste k Madeire patrí. Zároveň ale patrí k Madeire aj to, ten prívlastok, ktorý všetci veľmi radi spomínajú, a to je, že Madeira je ostrov večnej jary. To rozhodne súhlasí. Avšak poznáte jar. Proste raz svieti slnko, potom trošku chce popršať, potom trošku fúka, potom zase svieti slnko, potom zabudnete dieťa v aute. Počkaj, to je nesprávny podcast. Počasie sa mení, počasie sa vyvíja, počasie si robí, čo chce, a preto je dobre na Madeiru prísť na trošku dlhší čas. Už odkedy som začal natáčať toto video, tak videli ste, že za mnou zamračená obloha a slnko naozaj nesvieti. A teraz pozri, to je slnko. Proste Madeira. Kde je tvoja lopta? Tuto, tam zobrať. Ja. Kde je tvoja lopta, kamoš? Tam. Podrž mi toto. Nech sa páči, tu máš toto. Profi robota. Keď som tam zavesený, ja takisto skončím v oceáne. Alebo v Lučenci. Dáš si pauzičku? Nie. Chceš ísť teraz hneď? Daj si pauzu trochu. Treba aj oddychovať. Treba vedieť aj oddychovať. Nechceš oddychovať? Ja ti mám pomôcť? Tak poď, ideme vyviesť. Treba, že ideme vyviesť na strom. Tak sa ukáž, kamoš. Ja neviem. A ideš. Hop.
No. Neviem. Nebolo to zle. Bolo to. Veľmi ťa ľúbim, lebo tu máš kameu. Tu sú takíto loďky. Ja neviem, ako sa volajú. A preto. Mám nejakú problému. Zároveň Madeira je super lokalita pre surferov. Samozrejme, nie úplne pre hociakých. Totiž vlny, ktoré sú tu u nás v dedinke Jardim do Mar, alebo rovnako tak v dedinke Pol do Mar, ktorá sa nachádza tamto, sú proste vlny pre skúsených surferov, ktorí sa toho neboja, ktorí to vedia robiť, pretože je tu kamenný podklad a nie je to tak úplne bezpečné, pokiaľ si začiatočník. Ak si začiatočník, odporúčam ísť sa učiť surfovať povedzme do São Vicente, alebo povedzme do dedinky Santa Cruz, ktorá je na severo-východe ostrova. Tam je podlažie skôr pieskové, bezpečnejšie a aj tie vlny sú jednoducho prívetivejšie. Tieto tu vedia dať dosť zabrať človeku, surferovi, aj profíkovi. Medzi športové aktivity, ktoré môžete robiť aj počas zimy na Madeire, patrí napríklad padel, ktorý je tu bohovsky rozšírený a na takmer v každom mieste na ostrove nájdete padlové ihrisko. Nové, postavené, je to v podstate jeden z najrýchlejšie rozvíjajúcich sa športov vôbec na svete a Južania tomu extrémne prepadli. Hrajú to tu malí, veľkí, teda malí to tu nehrajú. Malí tu len vyblakujú a posedávajú a vyblakujú. Skutočne je to šport pre všetkých. Teda nie pre nás rodičov, ktorí musíme držať deti na úzde, aby nám nejedli loptičky. V každom prípade infraštruktúra tu na Madeire, čo sa týka padelových ihrísk, alebo teda nielen padelových, ale viacerých športovisk na ostrove, tá infraštruktúra je dobrá, stavajú novú, investujú do toho peniaze, zjavne majú tiež asi nejaké nové ministerstvo športu alebo niečo podobné. Akože nechcem nič hovoriť, ale hrajú teraz ženy a vyzerá to mnoho lepšie, ako keď sme pred pár minútami hrali my chlapi. Ženský šport je tiež v rozkvete. Zato ten mužský, teda minimálne ten môj, je asi skôr na ústupe. Keď by som mohol povedať, že aspoň stagnuje. No a teraz sa pozrieme, či to viem hrať aj ja. Počkaj, tak to nastavím, aby som sa videl, že hrám. No, asi dobre. No ale pravidla si nájdete na internete, ako sa to hrá. Ale ja nemám potuchy. Môžeš! Teraz ma uvidíte v akcii. Ježiš! Skoro som si trafil vlastné dieťa. Čiže mám dve. Však preto mám vlastne dve, keď sme náhodou jedno prišli. Spravím teraz také akčné zábery, že hrám. No to neboli moc akčné. Jeden. V každej hre padelu patrí aj následné hľadanie lopty. Idem si po ňu ja. Samozrejme, aj oceán je počas zimy o mnoho viac rozbúrený ako počas letných mesiacov, takže rovnako treba počítať s tým, že ak sa chcete okúpať v oceáne, budete musieť na svoj čas jednoducho počkať. Môže sa stať, že sa jednoducho do oceánu 1 alebo 2 dní nedostanete, pretože bude proste silný vietor a ten bude robiť toto. A ver mi, že v tých vlnách nechceš plávať.
odporúčam prísť na Madeiru na dlhší čas, aby si akoby vedel lepšie naplánovať, alebo aby si vedel využiť potenciál toho ostrova. Ľahko sa ti totiž môže stať, že počas tvojho 3 alebo 4-dňového pobytu sa 2 alebo 3 dní proste počasie bude zdať ako otrasné a bude ti pršať a ty si povieš, Madeira stojí za hovno. Lebo povedzme napríklad, že by si tu strávil týždeň a z toho týždňa by ti pršalo rovnako 2 dní, tak by si povedal, to je celkom fajn, keď 2 dní do týždňa pršalo, tak stále som stihol alebo stihla kopu aktivít, ktoré Madeira ponúka. Avšak keď prídeš na krátky čas, jednoducho to nestihneš. Jednoducho môže sa stať, že to počasie nebude podľa tvojich predstav a ty budeš potom sklamaná alebo sklamaný a budeš mi písať, že Rarach, prosím ťa, čo si mi to povedal. Madeira je proste taká. Madeira je nepredvídateľná. Takže určite odporúčam prísť na dlhší čas. A ďalší postreh. Počas zimy, alebo týchto zimných mesiacov, by som rozhodne volil ubytovanie na juhozápade ostrova. Sever ostrova má rozhodne svoje čaro, je nádherný, zelený, divoký, krásny, ale na to, aby mohol byť zelený a divoký, musí byť vlhký. A počas zimy je extrémne vlhký. Tých vlhkých dní alebo upršaných dní je na severe o mnoho viac ako na juhozápade ostrova. Zase napríklad taký východ ostrova je príliš veterný počas zimy. Takže juhozápad je taká fajn kombinácia toho, že máš stabilné počasie, nie je príliš veterné a zároveň sa to počasie tak trošku lepšie predpokladá ako všade inde. A hlavne je to najteplejšie, je to najmenej vlhko. To je vlastne dôvod, prečo sme sa rozhodli kúpiť a zrekonštruovať apartmány práve v južnej, respektíve juhozápadnej časti ostrova, kde sa proste to počasie dá lepšie predikovať. Alebo samozrejme teda, pokiaľ vám nevadí, že zažijete trošku vlhkejšiu dovolenku, tak ten sever môže byť super variant. Len to proste treba dobre zvážiť, pretože sa môže ľahko stať, že sa vrátiš večer z túry a oblečenie, ktoré by si, alebo topánky, ktoré by si na druhý deň chcela alebo chcela využiť, jednoducho neuschnú. Inak netuším, ako na severe ostrova oni sušia veci, lebo Maderčania nepoužívajú sušičky prádla. A teda tak si to predstavujem nejak, že oni ak niekedy 7. decembra zmoknú, tak to isté oblečenie vedia nosiť asi až niekedy v polovici mája. A samozrejme, ten najväčší ťahák Madeiry, ktorým sú tie krásne hory, je dostupný aj cez zimu. Respektíve sú dostupné cez zimu. Ale opäť, treba rátať s tým, že počasie v horách sa rýchlo vyvíja a mení a preto je dobré prísť sem. Opäť sa opakujem, na niekoľko dní, pretože počasiu nerozkážeš. A rozhodne stojí za to prísť práve v týchto úvozovkách zimných mesiacoch, pretože jednoducho je tu menej turistov, je tu menej ľudí, hory sú stále rovnako krásne, možno ešte krajšie ako počas letných mesiacov, alebo mesiacov, kedy sú tie hory jednoducho preplnené turistami. Takže ak má niekto rád turistiku, tak rozhodne odporúčam Madeiru aj počas zimných mesiacov, pretože Madeira rozhodne má čo ponúknuť. Len sa na to treba dobre pripraviť. Úplne nepotrebuješ turistickú obuv alebo vysoké topánky, úplne ti bude stačiť akákoľvek športová obuv s dobrým dizajnom, ktorá ťa prevedie po horách Madeiry. Treba však rátať s tým, že ešte raz, môže byť vlhko a práve preto je dobre dať si niečo, čo ti tak nie úplne ľahko premokne. A rovnako netreba zabúdať na dobrú výbavu, čo sa týka toho, čo si zoberieš so sebou na hory. Nepremoklá bunda, mikina, pretože aj keď sa ti môže zdať, že ráno sa zobudíš a je príjemných 16 stupňov, tak hore v horách vie byť značne chladnejšie. Takže rozhodne odporúčam priniesť si so sebou aj nejakú mikinu, ako napríklad teraz ja na sebe. Určite dvojo ponožiek so sebou do tašky, pretože na horách ľahko zmokneš, respektíve ľahko sa navlhčíš. Takže keď prídeš do auta, je dobre mať suché ponožky, do ktorých sa prezuješ, alebo ešte lepšie šlapky, do ktorých si proste len hodíš nohy a beháš ďalej po výletoch. Pretože momentálne teraz napríklad úplne pokojne na šlapky je. Ja mám teraz síce na sebe tenisky, avšak za normálne okolnosti by som pokojne behal v šlapkách, lebo to počasie je príjemné aj na šlapky. Ja som vás inak tento týždeň strašne chcel zobrať do našich krásnych maderských hôr a ukázať vám, aké fantastické a pekné to tu máme aj počas zimných mesiacov. Avšak s 2 deťmi som sa jednoducho nedostal z domu a celý týždeň sa prechádzam tu u nás po promenáde. Aj keď, uznajte, aj tu celkom môže byť. A ešte jeden dobrý a veľmi dôležitý tip na záver je, že ak sa na Madeire aj zobudíš do neúplne dobrého počasia a máš pocit, že dnes to za to nebude stáť, nenechaj sa pomýliť. Dobre sa obleč, priprav sa, vybehni na svoj výlet
a jednoducho nájdi si počasie, ktoré ti bude vyhovovať. Madeira je obrovský rozmanitý ostrov, ktorý ponúka ako rozmanité počasie, tak rozmanitú prírodu a každý deň si vieš nájsť na Madeire miesto, kde určite neprší, alebo kde určite je počasie podľa tvojich predstav. Tak sa toho neboj, proste sa ráno zobuď, zbal si všetko, čo by si mohol alebo mohla v ten deň použiť a potom hurá na výlet. Madeira čaká.